učitelia. Srdečne vás tu dnes všetkých vítam. Tu v hudobnej sieni Základnej umeleckej školy bude dnešný koncert o trošku komornejší, pretože dnes sa nám predstaví celkovo 9 absolventov. Z toho sú traja absolventi hudobného odboru a výstavy okolo vás nainštalovali 6 žiaci, lepšie povedané žiačky výtvarného odboru. Dnes nabrali odvahu nielen tí mladší, ale aj starší absolventi štúdia pre dospelých, ktoré tiež ponúka naša škola a sme veľmi radi, že sa rozhodli prezentovať svoju dlhoročnú prácu a našli odhodlanie ich v takom veku. Veď všetci vieme, že práve umenie nie je len krásne a vznešené, ale ukrýva vôľu, chuť pracovať a odhodlanosť. No a ako inak by sme začali, než samotným predstavením všetkých absolventov, ktorých sem srdečne pozývam. Absolvovali traja žiaci. Interpretovať skladby, melódie vám budú Alexandra Bieliková v hre na klavíri. Brigita Holendová v hre na gitare. A trojicu bude doplňať pán Miloš Marko v hre na gitare. Absolvovala Radoslava Dudová. Lea Haringová. Katarína Glezgová. Vanessa Kabežáková, Rafaela Katarína Repiská a Petra Sitárová. Thank you.
umíraj, snažím sa, aby môj svet pred niekoľkými rokmi vaše ratolesti, vaše deti a dnes skončia. Smutná z toho hľadiska, že ich tu už viac nebudeme viacerých vídať, už nebudú drať naše lavice, ničiť naše nástroje a píliť nervy učiteľom. A veselá kvôli tomu, teda radostná, že ten čas, ktorý tu strávili, nebol zbytočný, ako ste dneska mohli počuť a môžete aj vidieť, priniesol svoju úrodu v podobe toho, že za ten čas, čo tu študovali, získali určité návyky, zručnosti, vedomosti a ja pevne verím, že aj postoje k životu, ktoré im budú dobrým ukazovateľom smeru do ďalšieho života. Thank you.